Vidíte všetky? Áno. Drahé nákupné maniačky, my vás vítame túto novú módnu peticu tohto týždňa. No a Marian pre vás vymyslel krásnu tému a jeho outfit vám možno napovedá, o čo pôjde. Myslím si, že takto cez kameru to bude naozaj iba trošičku. A vašou témou tento týždeň bude luxusný ľan. Prečo luxusný? Lebo je to prírodný materiál, veľmi kvalitný, absolútne ideálny na teplé mesiace. Myslím, že v obchodoch nájdete naozaj veľmi rôznorodé kúsky na túto tému a budete si môcť vyskladať zaujímavé outfity. Nemáte limitované, že či si oblečiete niečo do práce, alebo večer s kamoškami na drink, alebo s priateľmi na nejaký výlet. Takže tému ako takú, kam sa tento outfit bude uberať, je absolútne vo vašich rukách. Lan je krásnym nadčasovým materiálom. Dovolím si povedať, že sa hodí žene aj mužovi každého veku. Vyzerajú v ňom super štýlovo malé deti, ale aj ženy v zrelom veku, ale aj mladé baby. Takže som veľmi zvedavá, či siahnete po letných šatách, košeli, nohaviciach, možno aj nejakom sakovom komplete. No a ako novinku v modnom svete pozorujem aj to, že v lanovom materiáli sú v poslednej dobe už aj doplnky. Takže možno nájdeš brošňu, alebo čelenku, alebo kabelku a my sa necháme prekvapiť. Držíme vám palce a prajeme vám naozaj šťastnú ruku pri nákupoch. Takže tému je asi lan, keď som to tak pochopila. Tak máme materiál, zaujímavé, to je také otvorené. Áno, to je také otvorené, čo môže byť hocičo. No super, babi, vyzerá to, že téma vás nesklamala, akurát ja už hneď takto začnem s nejakými korekciami a kritikami, lebo tá téma neznie lan, ale ľan. Luxusný lan. Pardon, luxusný ľan. Kto je tu šprt? Ja. Mňa téma potešila veľmi, ja milujem ľan a bavlnu a všetky prírodné materiály. Veľmi som sa potešila, veľmi mám rada ľan. A také príjemné teraz na leto. Hej, takže tam sa otvárajú všetky možné témy. Čo si kto? Vlastne podľa svojho sa každý môže obliecť. Táto téma, že ľan, tak som sa celkom zlakla, pretože, neviem, prírodný materiál, vôbec som si to nevedela dať v hlave dohromady. Za mňa je to taká nuda, pretože to není vôbec akože farebné, výrazné. Ale veď ty si môžeš len zvoliť, aký chceš. No len veľa, ten lán býva väčšinou taký akože, vieš, bežová, biela, šedá, také nejaké. A preto sú tam tie doplnky. No však to budeme musieť nejakým spôsobom vycinkať. To je zase moja parketa. Áno. Ja, keď som bola za doby koňa v Caracase, tak bohaté Venezuelky, oni všetky nosili proste len lanové veci, keďže to je na rovníku teplo. To je vzdušné, proste prírodný, nadprírodný materiál nie je. No, lan. Ale tak čo už, no. Tak hovorím, že ja lan v skrini ešte nemám. Tak ja k lanu moc neinklinujem. Ja som to videla, že ty si taká mocha. Katku oblial studený pot, keď zaznela téma lan. Škoda, že nie je téma Barbie, no.